Maro, neťahaj si ho na seba. Neťahaj ho na seba. Na tej zemi. Musí mať úkop, nie za ruky. Úkop, inak nemôžeš robiť. Držíš. Utekaj. Utekaj z toho, nechaj ma tou ruku, vyťahni ju. Stačí, klep. Spál si tam, nechal si mu ruku. Si tam driemal. Ruku si mu tam nechal, on sa nepostaví, na čo si čakal? Na tatami 1 skončilo utkání Sabo Primel, vítězil Sabo Tomáš, patronka Bratislava, 3. volič.